Toto je otužilec samovrah. Ešte, drž! Drž! Urobíš rekord. Drž! Drž! Nemožno, vydržíš ešte. Drž! Drž! Drž, budeš mať rekord. Drž! Nevadí, pre televíziu urob všetko, čo je v tvojich silách. Počkaj ešte, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, ešte dávaj ďalej. Strčí aj ruku, tam má strčenú v tom smeru. Vydržíš. Pozrieme si teraz krásne okolie. Bobby. A za sekundu dáš mu otužilcovi. Eľa, dávaj, maminka nebude rada. Chudák moje máme celý mokrý. No chudák moja tváči. Mobil je drahšie vek než tvoja tvár. No potom to už nebude. Ešte ušu musím zapýtať. Drž, chlapec, drž. Pozrite sa na to, zoberieme ho z hora. Takže ako rozčapnutá žaba, placka. Takže nohy, prdel, ručičky a hlavička. Takže treba zasypať. Nech to vyzerá pekne. Tak to vyzerá zabalená mumia. Žije. On byl umrzlý na tváři, ty debil. No, tak vstávaj. Vstávaj! Mumio, vstávaj. Nevidím sa. Ni červená karta. Mumio, vstávaj. Mumia 4. Jakého kohúta máš, chlapec, počúvaj. Takže toto bol náš príbeh Mumia 4, zmrznutý človek. Dovidenia, lúčime sa s vami.